Dobrý deň, volám sa Mária Bižová a rada by som sa podelila o moju skúsenosť s terapeutkou tradičnej čínskej medicíny Adrianou Olšovou a jej diagnostikou. A Aťka je veľmi precízny terapeut, detailný a naozaj zameraný na to, aby zistila príčinu a prišla na špik kosti vašich problémov. Mňa už od útleho detstva trápili bolesti hlavy a napriek tomu, že som navštívila mnohých odborníkov ako ortopéd, neurológ, vertebrológ, fyzioterapeut, dokonca som podstúpila vyšetrenie magnetickou rezonanciou, stále sme neprišli na príčinu. Až keď som narazila na Aťku a jej diagnostiku podľa tradičnej čínskej medicíny, sme sa konečne dopracovali nielen ku príčine, ale aj ku efektívnej liečbe alebo starostlivosti tohto môjho problému. A zároveň musím vyzdvihnúť aj to, že Aťka nielen, že vám tú príčinu povie, ale aj podrobne vysvetlí logiku za tým. A vďaka tomuto prístupu som dokonca dokázala pomôcť aj mojim 2 dcéram s ich začínajúcimi bolestiami končatín. Takže ja som veľmi spokojná a diagnostiku u Adriany Olšovej vrelo odporúčam. Ďakujem.